toto je test videa na smartfóne Moto G8 Plus a nakrúcam 4K. Chcela by som zaostriť tradične na tieto konáriky, ale asi sú veľmi tenké. Neviem to. Takže preostrovačku vyskúšame inde. Tak skúsim zaostriť na ten kameň vpredu. A teraz na tie stromy vzadu. Počkať na tieto. A ešte raz na ten kameň. Zaostrujem na tie predné, tak vľavo trošku sa snažím. A ešte pár krokov.